5 minút! 5 minút! A keď nepríde tá zbabela... Tá krava, tak deti a ja odchádzame. Bez rozlúčenia. Keby ste chceli niečo skúsiť, som pri nich. Viete, čo to znamená? No tak, Lojzo. Koľko hodín sa poznáme? 12? Viktor 1 hlása. Viktor 1! Dano! Čo? Nesplnil som niekedy niečo? Všetci chceme... Kto všetci? Kto? Vaša Euka, susedia Kočiškovci. A kde boli, keď som potreboval založiť? Ha? Kde boli, keď mi exekútor zaplomboval firmu? Už ani tento byt, mi nepatrí. A teraz sú kde? Kde sú? Idem poň, tak ako sme sa dohodli. Ale potrebujem vedieť, že ma tu počkáš, Lojo. Nepočujem ťa odchádzať! Áno. Ja idem, ale potrebujem vedieť, že sa počujem. Kamionista! Vy som vždy chcel byť. Asi do 15. Zbieral som kamionistu z Exu, séria Konvoj. Počuješ ma? Počul som, že aj ty zbieraš, Lojzo. Lojzo? Nehovor mi, že máš rozbierané všetky, čo? Hej, počuješ ma? Lojzo, počuješ ma? Čo? Oskar, Tango ide na vec. Ja mám to urob! Aniko, vyšlo! Aniko, vyšlo! Centrum. Myslíš, že nebudú potrebovať dopravu? Nemôžem o tom hovoriť nahlas, vieš? Zajtra sa musíš skočiť. Počuješ? Zrobí mi tam spolužiak. Vieš, ako... Kurva, Dano! Iba pre teba, Lojzo. Všetci vieme, že taký tyrák ako ty má ešte veľa kilometrov pred sebou. Lojzo, počuješ ma? Nejaký buzerant exekutor sa bude ešte diviť. Nechaj tak! Viktor 1, to čo robíš? Viktor 1, odkaz! Pani Kubišová. To je rozkaz! Viktor 1, potvrď! Pani Kubišová, Lojzik teraz bude potrebovať vašu pomoc. Dobre? Ideme! To vie, Lojzo, taký rok, dva. Sa možno vrátiš aj na rally. Vy hovoríš, že si bol dobrý. Do vrchu. Bravo, Charlie, pripravte sa na kontakt Tango. Vypnite motor. Zvládnete. Aspoň kvôli Dáške a Jankovi, dobre? Pani Kubišová, som zvedali, že vie, čo robí. Lojzo, mám dobrú správu. Euka ide hore. Počuješ? Euka ide hore. Ale musíš sa aj ozvať, Lojzo. Ja sa na teraz odmlčím. Splnil som, čo som slúbil. Nikto sa na teba nehnevá. Nemáš sa čoho báť, Lojzo. A keď sa s Eukou dohodnete, my máme iba pár otázok. Počuješ? Lojzik, tu som.
prosím, otvor mi. Chcem tam byť s tebou. S Jankom, s Daškou. Otvor. Vždy budeme spolu. Ty vieš najlepšie, ako ďalej. Evka. Bojko, matko. Prepáč mi to. Prepáč. Chcem tam byť s tebou. S Jankom. A s Daškou. Chcem tam byť s tebou, Lodi. Tu som. Ty vieš, najlepšie ako ďalej. Vojko, matko. Prosím, otvorím. Lodi. Tu som. Chcem tam byť s tebou. Charlie, Zara! Charlie!